fa, sol, la, si, do, si, do, si, la. Ako to je? Nazdar. Serus. Toto mi dajte menovania, Pálko, aj všetci. Nech sa páči. To čo s týmto? To ale menovania pre mňa. Jako, že chceš podpísať? Áno. To si sa aspoň našu fotku mohol doniesť. Nie, tuto Šošová, Hospodárová a tá tretia, to ani neviem, kto je. Takže predveď, čo v tebe všetko je. Miron, me no destination. A ďalej neviem. To bol Pink Floyd. Ja to neuznal. Spoznal som to. We don't need no education, sa to spieva. Ináč ja som to spoznal. We don't need no education. Education. Ten spev bol úplne, že totálne najviac zlý, aký sa dá. Takzvané našrot. Ježiš, Páli, to nerob. Ty si jak tohtoročná zima v rámci spievania. Dlhá a krutá. Takže áno alebo nie? Ja hovorím áno. Tak áno alebo nie? Ja hovorím áno. Ty si teda Odo mňa máš áno. Tak já vám dám upřímně ne a dvakrát. Do tretice všetko dobré. Ne. Nevadí, čo už sa stalo. tak dal som mu Majte sa nádej. krásne, Palino. Držte si svoje pesničky. Majte sa. Happy. No jasně, čo už, Palino. Hlavně, že mám podepsanou Hospodárovou. Porota mě stejně nezajímá. Kdo se ti líbí nejvíc v naší porotě? Najviac Jako fyzicky. Pálo Habera a Patrik Rytmus. Jo. A tam tie dve sú také, no, suché. Keď oni ma označili, že moja pesnička bola, že to bolo kruté a ako trochu falošné, tak oni sú potom tie dve dámy kruté.